Pani magistra Katarína Čatlošová bude hovoriť o aplikácii Model S-DAT v numerickej predpovedi počasia na Slovenskom hydrometeorologickom ústave. Nech sa páči. Dobrý deň. Chcem sa uistiť, kým začneme, že ma dobre počujete a vidíte prezentáciu. Počujeme trošku slabšie, tak ak môžete, trošku pridajte hlas. Dobre, tak budem sa snažiť rozprávať zreteľne. Dobre. Vážení kolegovia, vážená verejnosť, prajem príjemné popoludnie. Moje meno je Katarína Čatlošová a budem dnes hovoriť o aplikácii MOD S-DAT v numerickej predpovedi počasia na Slovenskom hydrometeorologickom ústave. Údaje typu MOD S sú typom leteckých meraní, preto sa v úvode budem venovať popisu práve leteckých meraní a ich odlišnostiam. Keď hovoríme o leteckých meraniach, je potrebné vysvetliť, že máme na mysli meteorologické merania, ktoré sú zaznamenávané meteorologickými prístrojmi na palube lietadla a ktoré následne sú distribuované ďalej do meteorologickej siete. A jedným z typov sú práve spomínané MOD S-DATA, ale poznáme aj ďalšie druhy, ako sú napríklad AMDAR. Bližšie detaily potom neskôr. Na spracovaní experimentálnej vzorky dát, MOD S-DAT, budem ilustrovať aj metódu kontroly kvality týchto meraní a taktiež vytvorenie tzv. Whitelistu spoľahlivých meraní. Ďalej ukážem výsledky prípadovej štúdie a následne zhrniem aj dopad využitia MOD S-DAT v asimilácii v numerickom predpovednom modeli k pomocou metódy DFS a taktiež za pomoci verifikačných skóre. No a v závere spomeniem aj prínosy asimilácie MOD S-DAT v numerických modeloch a taktiež následky pandémie COVID-19 na dostupnosť a využitie leteckých dát v meteorológii. A ako som už spomínala, jedným z typov leteckých meraní sú dáta typu AMDAR. Jedná sa o systém, ktorý bol vyvinutý približne v 70. rokoch minulého storočia. Od tej doby je považovaný za kvalitný systém leteckých meraní. Sú to teda priame merania teploty vzduchu, tlaku vzduchu, rýchlosti a smeru vetra a podobne, ktoré sú merané na palube lietadla za pomoci príslušných prístrojov. A ďalej sú na palubnom počítači predspracovávané a ďalej distribuované do siete pre meteorológov. A okrem toho, teda sa v poslednom 10-ročí objavili možnosti rozšíriť letecké merania aj o údaje typu MOD S, ktoré sú založené na princípe rádiovej komunikácie medzi palubným počítačom alebo teda prístrojom na palube lietadla a pozemným radarom, spravidla spravovaným regionálnym centrom pre leteckú prevádzku. Tieto informácie typu MOD S názov súvisí s tým, že sa jedná o selektívny mód, teda táto informácia sa prenáša iba na základe dopytu z pozemného radaru smerom k lietadlu a naspäť, čiže lietadlo odpovedá na dopyt z radaru umiestneného na Zemi. Treba pripomenúť, že sú to letecké radary, nie meteorologické radary v tomto prípade, v tejto komunikácii. Aký je rozdiel medzi dátami typu MOD S MRR a EHS? Principiálny rozdiel je v tom, že pri dátach typu MRR hovoríme o priamych meraniach. Častokrát sú to rovnaké prístroje na palube lietadla, ktoré merajú aj údaje v systéme AMDAR. Na rozdiel od toho, údaje typu EHS sú odvodenými parametrami. Všeobecne MOD S údaje boli pôvodne vyvinuté pre potreby leteckej navigácie a meteorologická informácia
respektíve možnosť využitia meteorologickej informácie z týchto údajov bola pozorovaná až neskôr, alebo teda všimli sme si to až neskôr. Všimli si to teda kolegovia meteorológovia, ktorí s tým začali pracovať. A pre využívanie dát typu MRR je taktiež potrebné špeciálne nastavenie pozemného radaru, aby bol schopný tieto informácie prijímať. S čím súvisí to, že dáta typu EHS sú o mnoho rozšírenejšie a nie sú potrebné ďalšie náklady na prevádzku tohto systému, keďže sa jedná už o údaje, ktoré predtým boli využívané pre leteckú navigáciu. Na SHMu sme robili niekoľko experimentov s využitím práve dát typu MOD-S a vzorku týchto dát z obdobia január-február 2018 nám poskytli letové prevádzkové služby Slovenskej republiky, ktoré sú majiteľom týchto dát. A konkrétne sa jednalo o údaje z dvoch radarov, dvoch leteckých radarov na území Slovenska. Jeden z nich je Malý Javorník v blízkosti Bratislavy a druhý je radar Mošník v blízkosti Košíc. Oba tieto radary zachytávajú údaje typu EHS. Vďaka medzinárodnej spolupráci nám letové prevádzkové služby Slovenskej republiky poskytli tiež vzorku dát typu MRR zo zahraničných radarov, a to z radaru pri Viedni a z radaru Buchtu v Kopec, severozápadne od Brna v Českej republike. Čo si môžeme všimnúť na tabulke nad touto mapkou, sú počty dát. Vidíme, že v prípade dát typu EHS za dvojmesačnú vzorku, ktorú sme analyzovali, hovoríme o rádovo o miliónoch meraní v porovnaní s dátami typu MRR, ktorých je výrazne menej. A prvým krokom v spracovaní uvedenej vzorky MODES dát bola štatistická analýza a teda tiež kontrola kvality metódou OBS minus guess alebo Observation minus First Guess Departures. To je teda anglický názov pre metódu, ktorá spočíva na porovnávaní meraní s krátkodobou predpoveďou z modelu, a to v miestach týchto meraní, kde boli zachytené. Pre túto analýzu sme využili experimentálny model AROM SHMU, ktorý je modelom s vysokým rozlíšením 2 km horizontálne a so 73 vertikálnymi hladinami. Jedná sa o model na ohraničenej oblasti, a preto môžeme vidieť aj výpočtovú oblasť, ktorú pokrýva tento model práve na mapke v pravom hornom rohu. Ako som už spomínala, prvým krokom v spracovaní bola práve kontrola kvality, ktorú sme vykonali pomocou orezania základnej vzorky dát zvolenými hranicami. Požadovali sme, aby odchýlky observation minus guess boli menšie ako určité stanovené hodnoty, ktoré sú uvedené tu dole v tabulke. Cieľom tejto metódy bolo odstrániť veľké chyby, pretože niektoré merania môžu vykazovať určitú chybu a toto je spôsob, akým spôsobom, ako ich vlastne odstrániť zo študovanej vzorky. Ďalším krokom v analýze bolo vytvorenie whitelistu. To znamená, že chceli sme vytvoriť akýsi zoznam spoľahlivých lietadiel. Každé meranie, ktoré je zaznamenávané, je možné ho identifikovať za pomoci unikátneho identifikátora každého lietadla a ten sa nazýva ICAO adresa. Teda sme požadovali, aby na základe určitých štatistických kritérií z každého lietadla, ktoré považujeme za spoľahlivé, sme mali dostatočne veľkú vzorku dát a zároveň určité štatistické parametre spĺňali stanovené kritériá uvedené v tabuľke.
Na tomto slajde vidíme výsledky aplikácie metódy whitelist, pričom v ľavej časti histogram vyfarbený bielou farbou znázorňuje rozloženie odchýlok observation minus guess, to znamená teda tých odchýlok meraní od krátkej predpovede modelu, konkrétne pre rýchlosť vetra meraní typu EHS pre ilustráciu. Čiže biely histogram znázorňuje na začiatku rozloženie dát a následne po aplikácii whitelistu červenou farbou vidíme vyfarbené dáta, ktoré zlepšili svoje štatistické charakteristiky. Na druhej strane ale pozorujeme, že výrazne poklesol počet dát práve tou filtráciou na základe stanovených kritérií. Môžeme vidieť, že na začiatku sme hovorili približne o 13 miliónoch meraní za dvojmesačnú vzorku a po aplikácii whitelistu zostala niečo viac ako polovica. A veľmi podobný graf je znázornený na pravej strane, kde tento histogram ilustruje rovnaké dáta, ale tentokrát agregované pre každé lietadlo alebo podľa lietadiel, kde vidíme, že v dvojmesačnej študovanej vzorke sme zaznamenali 9,5 tisíca lietadiel prelietávajúcich v tejto oblasti študovanej a následne po aplikácii whitelistu sa zredukoval počet spoľahlivých lietadiel na necelých 2 tisíc. Takisto môžeme vidieť pod grafom zlepšenie štatistických parametrov. Ako náhle sme zo všetkých dostupných meraní odfiltrovali prípadné chyby metodou whitelistu, mohli sme ich použiť pre prípadovú štúdiu. Táto prípadová štúdia ilustruje dopad asimilácie leteckých meraní typu MOD-S, konkrétne na predpoveď inverznej vrstvy. Inverzia, alebo teda situácia, kedy v istej vrstve vzduchu v atmosfére nastáva rast teploty vzduchu s výškou, čo vidíme na tomto diagrame. Pravá krivka umiestnená viacej vpravo je práve znázorňuje teplotu vzduchu. Vidíme, že táto situácia bola pozorovaná 25. januára 2018 o 12. hodine UTC v Prostejove. Túto situáciu sme do prípadovej štúdii zvolili práve preto, že máme z tohto miesta k dispozícii priame meranie rádio sondážov rádiovým balónom, meteorologickým balónom, ktorý nám poskytne tento vertikálny profil z atmosféry. A taktiež sa to nachádza aj v blízkosti zdroja našich bod S meraní. Zostavili sme teda dva experimenty. V prvom experimente sme do asimilácie dát použili ako vstupné údaje merania typu SINOP, TEMP a AMDAR. SINOP teda pozemné merania, TEMP práve tieto sondáže a AMDAR ako ten spoľahlivý systém, overený systém leteckých meraní. A v druhom experimente sme k tým istým meraniam pridali ako vstupné dáta aj tieto skúmané, už whitelistované EHS a MRAR. Výsledky prípadovej štúdie vidíme na týchto slajdoch, kde vpravo je ten istý diagram z merania a vľavo už vidíme vertikálny profil pre teplotu červenou čiarou a to sa týka 6-hodinovej predpovede práve pre túto situáciu. Vidíme, že v tomto experimente považujeme ho za referenčný experiment ešte bez využitia MODES dát, je inverzná vrstva zachytená, avšak dochádza k nadhodnoteniu v predpovede teploty v vertikálnom profile. Na druhom slajde tuto vidíme na prvý pohľad možno podobný obrázok, ale jedná sa o grafy, ktoré zodpovedajú v ľavej časti už druhému experimentu s pridaním whitelistovaných EHS a MRAR meraní. Opäť vidíme, že inverzná vrstva bola dobre zachytená s menším nadhodnotením a taktiež aj modrá krivka zodpovedajúca teplote rosného bodu
je presnejšie zachytená v porovnaní s meraniami. Pre lepšiu ilustráciu máme ešte jeden obrázok, jeden slide, kde sú oba experimenty porovnané. Hrubou čiernou čiarou je znázornená práve oblasť, v ktorej sme pozorovali túto inverznú vrstvu, teda tá výška okolo 700 až 1300 metrov približne. No a mapka v strede ilustruje, tuto je znázornený bodkou práve lokalita Prostejov v Českej republike. Táto mapka ilustruje rozdiel teploty v hladine vo vnútri inverznej vrstvy v experimente 1 a experimente 2, kde vidíme, že v prípade bez použitia MOD-S-DAT dochádza k väčšiemu nadhodnoteniu, čo je dobrá správa pre použitie MOD-S, pretože v tomto experimente sa ukázali ako priaznivé a zlepšili túto predpoveď. V každom prípade môžeme hovoriť o tom, že MOD-S-DATA prispievajú k správnemu popisu stavu, termodynamického stavu v atmosfére. V ďalšom sme pristúpili k úlohe kvantifikovať vplyv asimilácie MOD-S meraní, a to metodou DFS, alebo Degrees of Freedom for Signal, a pričom sme využili dvojmesačnú vzorku dát zo začiatku roka 2018 a porovnávali sme, aký dopad má asimilácia, teda použitie meraní MOD-S, EHS aj MRR dohromady. Označujeme ich spoločne v tomto prípade ako MOD-S v porovnaní s inými typmi, ako sú SINOP, TEMP alebo AMDAR, zároveň rozdelené pre jednotlivé meteorologické prvky, ako je geopotenciál, teplota, špecifická vlhkosť vzduchu a rýchlosť vetra. A vidíme, že v absolútnych číslach jednoznačne dominujú MOD-S dáta. Je to spôsobené tým, že sú ich obrovské počty v porovnaní s ostatnými typmi. A ak si spomenieme na grafy a tabuľku zo začiatku prezentácie, spomínala som, že MOD-S dát v tej dvojmesačnej vzorke máme rádovo milióny, zatiaľ čo ostatných meraní sú rádovo stovky až tisíce v tom, za toto obdobie. Keď sa na to pozrieme v relatívnych číslach, vidíme, že najväčší dopad, najväčší vplyv na analýzu a následne predpoveď môžu mať práve merania, ktoré nám poskytujú informáciu o špecifickej vlhkosti v atmosfére, či už zo správ SINOP alebo zo správ TEMP. Špecifickú vlhkosť z údajov MOD-S nemáme. Z tohto typu dát získavame iba teplotu a rýchlosť vetra. Ak sa pozrieme na porovnanie s ostatnými zdrojmi dát pre tieto parametre, vidíme, že aj vplyv MOD-S dát je nezanedbateľný až porovnateľný. Iný pohľad na kvantitatívne zhodnotenie dopadu asimilácie MOD-S dát majú verifikačné skóre, kde sme využili opäť experimentálny model AROM SHMU a verifikovali sme analýzu modelu voči meraniam typu SINOP a TEMP, a to v dvoch experimentoch. Červenou farbou, červenými krivkami je znázornený referenčný experiment bez použitia MOD-S dát a zelenou krivkou naopak ten, kde sme použili ako vstupné dáta údaje typu MOD-S. Toto je ilustračný príklad, konkrétne pre vertikálny profil smeru vetra, kde vidíme jednoznačné zlepšenie zelenej voči červenej referencii. Čiže MOD-S dáta prispeli k zlepšeniu predpovede. Skutočnosť, že MOD-S dáta prispievajú k zlepšovaniu predpovede a majú aj nezanedbateľný vplyv v numerickom modelovaní počasia, má aj fakt, že minulý rok, v období pandémie COVID-19, významne poklesli počty letov, a to domácich aj zahraničných. Konkrétne s tým súvisí teda aj pokles leteckých meraní, ktoré máme dispozícii v meteorológii. Konkrétne tento graf, vypracovaný Medzinárodnou organizáciou pre civilné letectvo,
ilustruje zelenou krivkou počet pasažierov na palube lietadiel v roku 2019 a tieto stĺpčeky červeno-modré ilustrujú ich počet v roku 2020. Takže vidíme, že v najhoršom období, najmä v apríli, tento pokles počtu pasažierov alebo letov, ktoré boli uskutočnené, dosahoval až 75 až 80 % podľa lokality samozrejme. Vďaka medzinárodnej spolupráci meteorologických organizácií sa tieto chýbajúce dáta podarilo z časti kompenzovať. Boli prijaté určité kompenzačné opatrenia, a to napríklad také, že niektoré lokality využili, že vypúšťali viacej rádiosond, ako bolo dovtedy zvykom, ktoré nám poskytujú teda informáciu o meteorologických parametroch z vyšších vrstiev atmosféry. A takisto aj, ako som spomínala, práve tieto MODES dáta, konkrétne dáta EHS z Európy, boli taktiež vo väčšej miere sprístupnené spolupracujúcim meteorologickým inštitútom v rámci Európy. Túto spoluprácu aj zároveň aj spracovanie týchto dát koordinoval Holandský meteorologický inštitút. Okrem nich teda sa zapojili do kompenzačných opatrení aj niektoré súkromné spoločnosti, ako je spoločnosť Flight, ktorá zaznamenáva merania typu TAMDAR. Na záver môžeme zhrnúť prínosy využívania leteckých dát typu MODS v numerických modeloch počasia, a to predovšetkým v pokrytí, pretože vo vyšších vrstvách atmosféry nám poskytujú veľké množstvo informácií o meteorologických prvkoch. Zároveň MODS dáta sú oveľa viac dostupné a za nižšiu cenu, než je hoci kvalitný, ale nákladnejší systém AMDAR. Zároveň treba povedať, že v prípade typu dát MODS, najmä EHS, je nevyhnutné určité predspracovanie, najmä čo sa týka odvodenia meteorologických parametrov a tiež vypracovanie akéhosi whitelistu, čiže zoznamu spoľahlivých meraní. Treba však povedať, že určité MODES dáta z istej časti Európy sú pre meteorologické použitie dostupné už dnes a meteorológie využívané. Čo sa týka experimentov na SHMU, videli sme viditeľný vplyv na predpoveď v prípadovej štúdii. Taktiež sme pozorovali porovnateľný dopad MODES dát v porovnaní s inými typmi dát. A tiež môžeme povedať, že asimilácia MODES dát má neutrálny alebo až pozitívny vplyv na predpoveď modelu celkovo. A týmito experimentmi samozrejme plány nekončia a plánujeme do budúcnosti získavať MODES dáta online na pravidelnej báze. A v ďalšom kroku by sme radi používali tieto dáta aj v našom operatívnom modeli Aladdin SHMU. A to už je z mojej strany všetko. Na záver ešte referencie a ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem. Ak môžem, máme tu otázky. Dá sa povedať, s akou frekvenciou by bolo vhodné meteorologické dáta z paluby lietadla získavať tak, aby to bolo pre numerickú predpoveď postačujúce? Momentálne tieto údaje sú merané vo veľmi vysokej frekvencii, radovo v sekundách. A do meteorologickej siete sa dostávajú s určitým oneskorením. Aká je potrebná frekvencia, závisí taktiež od toho, aký asimilačný cyklus daný meteorologický inštitút alebo ten konkrétny model, ktorý je využívaný, aký asimilačný cyklus je nastavený. Optimálne riešenie by bolo rádovo v desiatkách minút. Najmä pre krátkodobé predpovede, využívané najmä v letectve, hovoríme o nowcastingových predpovediach, kedy naozaj je zaujímavé mať informáciu veľmi krátko dopredu.
Ďakujem. Ešte jednu otázku mám. Plánujete aj dlhodobú spoluprácu s LPS o zdieľaní dát Mode.S pre predpovedné modely? Áno, komunikujeme s letovými prevádzkovými službami Slovenskej republiky, aby sme tieto údaje typu Mode.S mohli pre meteorologické modely využívať.